Dobrý deň ľudia, po dlhej dobe a dneska spolu ochutnáme veľký trend na YouTube a to je dubajská čokoláda. Počkaj, ja vám ju ukážem blízka, vidíte, že má aj toto, ale zosadu to má. Je to súce, pretože keď sme celú reálnu takú čokoládu, viete, tak stalo to 7 na zelo. A toto stalo 3,50. Tak asi sa môžeme začať. Tak, najprv to rozlomíme. Ja som to nikde nechcel jesť. Pozrite sa to. Vyzerá to divne. Vyzerá to... OK, ideme? No toho. 3. A my vám povieme, či sa to vyplatí alebo nie. 3, 2, 1. Nie, dobré. Dobré. Vyplatí sa kúpovať. Ešte vám vás ukážem. Dobre, funguje. A tej naplne je tam dosť málo, môže byť viac, ale ako je nám dobro. A tam mám to čo oficiálno. OK. Takže... Toto je moja. OK. Toto by ste si mohli kúpiť, ale niekomu chutí niečo iné. Každému chutí niečo iné, ale nám to chutilo, takže kľudne by ste si to mohli kúpiť. Dovidenia, čau.